Existuje nebo a peklo? No vrej, Infernal, samozrejme, že áno. Čo na to povieš, W, mimochodom, externý redaktor časopisu alebo Discmagu Bonus Game. Vítaj medzi nami, čo si myslíš o hre? Infernal. No tak Infernal ma zaujal v prvom rade svojou vysokou hrateľnosťou a veľmi chytlavým dejom. Používa engine... HX, to najmäš ani... Toto videjko práve začína, toto je úvodné video z hry. Úplne prvé video. Čo si o ňom myslíš? No, je tak, dobre spracované? No tak spracované je dobre a dokáže veľmi chytiť. No teraz o chvíľu veľký nápis Infernal, čo je ale v týchto hrách veľmi také typické. No, necháme chvíľku prebehnúť. Myslím tak. Ale logo sa podarilo. No teraz... Teraz tu je prvá streľba, tu sa vlastne určite niečo ako tutoriál. Po vás poslali z nebeskej agentúry nejakých bojovníkov, alebo čo to bolo, aby vás popravili. Vy musíte jednoducho utiec. Môžete sa skrývať za stenu, alebo za stĺpy a strieľať spozad neho. No niečo podobné už tu v podstate bolo v pár hrách. Napríklad? No príkladom napríklad Godfather, trestný otec. Ktorá bola skôr priemerná hra ako nejaká dobrá. No, bola priemerná. A teraz tu nás ľudia pýtajú. Na strieľačka a oddychovka je to dosť pohode hra. Hej. No, zo začiatku si musíte zvyknúť na ovládanie, ale je to dobre urobené spoza postavení, spoza ramena. No, je to v podstate spoza ramena a hra sa veľmi podobá na Maxa Payna. A vidieť a vlastne pohľadom sa trochu pripomína aj Mafiu. Max, na Max Payne sa trošku podobá, ale chýba mi tu bullet time, čo by sa tu dosť zišlo, aj keď to je dosť ľahká hra a životom máte vždycky dosť a dosť. Takto oberáte postavu o životy na začiatku, dokým nemáte temnú infernál moc. No o temnej infernál moci v podstate ako k nej hlavný hrdina... Uvidíme o chvíľu. No v podstate už o chvíľku, teraz to zatiaľ necháme vychutnávať. No a teraz uvidíme krátku animačku, respektíve skrátenú, o tom, ako Ryan Lennox dostal svoju diabolskú moc. Tu si háže mincov. Čo na to povie pán veľký diabol, vedúci agentúry pekelnej? No ten sa poteší, že dostal v podstate Ryana medzi svojich. A v reále nehľadajme rozdiely medzi dobrom a zlom. Toto proste není. Nebeská agentúra je takisto zlá ako pekelná a bojujú medzi sebou ako všetky korporácie. Česne, tak. Ja zatiaľ doplním, že hru vyrobila poľská firma Metropolis Software a vlastne v ČR-u, no, v Českej republike a na Slovensku. Distributor je Senega. Senega, no tak... Distributor vo svete je Playlogic. No Senega ako obyčajne. Hardwareové nároky nie sú... žiadne náročné na svoju peknú grafiku alebo fyzikálnu engineu od PX alebo AEGI. Stačí vám k tomu 2 GHz počítač, 512 RAM a minimálne 128 MB grafická karta s pixel shaderom. Tu už vidíme vlastne jeden z veľkých bojov, ktorých je v hre nespočet a je to vlastne veľká zábava, lebo sa pri tom človek dokáže veľmi dobre odreagovať. Bojujeme so zbraňami, v tomto boji napríklad to je nejaká Beretta. Máme tu jedno shurikeny, tu máme na výber, tu máme dual Beretty, M16, dokonca aj plasma gun, alebo takú rukavicu gravitačnú. Teraz... Znovu je veľmi veľká sranda. Na výber zbraní je naozaj veľmi veľa a... rozprávať ich tu všetky, to by bolo zabralo dosť času. No, presne tak. A strieľa sa s nimi dosť dobre. Tak je už vidieť vlastne pekné grafické prvky. Ktoré sme dali na grafiku LAW, alebo Very LAW.
prečo, že sme to hrali s Trapsom, ktorý, s ktorým to veľmi sa chalo. Ale môžeš počítať, či zvláda, aj by ne. Hre je pomerne málo zákysov a aj tak sa z nich človek veľmi rýchlo vymotá. A keď cez niektoré, ja som sa nevedel dostať čo tu na tento Modrland Double V, ale veľmi ľahko. Ja som poradil. A niekedy možno. Toto bol taký drobnúčky zákys a tunak už vlastne vidíme už kompletné diabolské infernál vycucávanie sa dá povedať. Získavate z neho životy, náboje a manu. Mana je potrebná na strelbu druhým tlačítkom, čo je taká silnejšia rana a funguje na zabíjanie bossov, ktorí v tejto hre ku podivu nie sú jak vo väčšine na konci levela, ale treba aj v polke. No a sa povedať, že v amerických hrách je veľmi veľa. Toto je polská hra, samozrejme. No, polská hra. Od našich susedov. Nevedeli ich zemepis. Len sranda je na tom to, že je teda aj dosť, jak by som to povedal, protibohová a to... Protikresťanská. Protikresťanská, no. Zabíjate tu šialených mníchov s samopalmi. No, to v prvej misii. Toto už je vlastne jedna z veľkých, veľmi veľkých bitiek. Ktorá by sme mohli niekde zhľadnúť vietajúceho panáka s jetpackom, vojaka, mnícha, alebo čo to je. No, neviem, či tu ten bude. A niekde v tomto videí by tu mal byť. Iba by som teda už ešte rád povedal, že v hre je veľmi príjemné v podstate niekedy iba tak v podstate hľadať nejaké predmety a kochať sa peknou grafikou. Sa príjme ku závere našej videorecenzii. Takže čo by sme povedali, tak budeme na záver. No je to veľmi dobrá hra a za v tejto hre rozumnú cenu si myslím. 990 korún slovenských a niečo okolo 800 korún českých. Keďže sme československý mag, alebo slovensko-česky lepšie povedané. Lúči sa s vami Posol. Posol a Double V. Ševraktor Posol.